Čus všetci, dneska si zahráme Phasmophobia na mape Tanglewoods. Hráme difficulty Nightmare. Nevezmem aj toto, ešte nech vezmu aj chlapci. Tanglewoods je jedna z najjednoduchších map, by som povedal. Taká v pohode, chill. Malička. No je relatívne jednoduchá. No hej. Máme hiding spot v boys room. OK. Zrkadlo máme. OK. Môžeš ideme sa fotiť. pozrieť Dobra. do zrkadla. Je basement. OK. Aj poistky. Orb tu. Peťka. Desať stupňov. 8. Není to asi. 10. Je tu? No, zrkadlo povedalo, že hej. Počkaj. Si istý? No. Môžem pozrieť ešte raz? Môžeš, keď chceš. Je tu, no. Spirit box. Odpovedal? Dobre. Spirit, Wraith, no to je dobrý výber. No, Spirit sa dá. Všetko sa dá. Bob je tu. Nechaj tam, Boba. Ukáž na kameru Boba. Bob. Bob. Tu je sol pred basementom. Toto. Viete, to sú... Nevadí. Ja ako docka? Ja že sviečky. Krucifixy. Jaj? To tiež nemám. Jeden dajte hore. Dal som. Wraith, Spirit. Spirita vieme s matchtimerom zistiť. Anti. Neanti. A ja som na ňa použil smatchstick. A smačil si ho? Hej. Ale nemáme Ale- 0% sanity, takže to je useless. Má to zober sviečku, ale sa netreba. Netreba, už sú tu dve. A jednu už sfúkol. Môžeme ho vyprovokovať zrkadlom. Event. kde sú Počkaj, kde je hajtky? foťak? Ja mám foťak. Jaj? A urobil mi event. Dobre. Tu máš tam Jak mohol sfúkol... To sú twins, ne? Sfúkol sviečku a stojí tam. No... Prečo mi sa Je smačnutý, alebo Je zase neviem ani tu. jak sa to... Ja som omylom smačil. Ale zatiaľ to sedí celkom na twins, lebo stal vzadu. No... Poďte ho vyprovokovať. Počkaj. Matoš, môžeš ostať aj vonku, keď chceš, ale poď núka. Lepšie tu núka. Ale on sa spawnia v basemente. Ja viem, Koľko solí tu je? Ja neviem, ja som tady dával žiadnu. O nie. Potom Toľko, koľko teraz sanity. 6. Prešiel cez son. Vrať sa není. Dobre. Tak Si umrel? hej, on ma dobehol. Jakéby. Konec. Podľa mňa... Spirit to nebude. A ja si myslím, že twin skôr. Máte Twin ešte niekto bolo- smač? Ne. Ty máš. Nemám, Lebo... Ja som smačil. Aha, lebo toto, on... Bol event, stal tam a sfúkol sviečku. Viem, no. Pretože sol v tom, A ja? teraz bol tak normal speed. Obaja majú cca normal speed. Môžeš urobiť jednu fotku soli. Hýbe kreslom. Jeden má speed 1,5 alebo 1,4, teraz nie som si istý, a druhý má 1,7. No ale to pocítiš, ne? Neviem, či úplne pocítiš. Ale skôr si všimneš, že jeden je rýchlejší, druhý pomalší, to si všimneš. No. Máme zrkadlo.
No ale je Rozbité. rozbité. Ja som mu chodil na hodinu, som videl fantoma, ja som ho Prasklo už. Ja by som šiel. 7:30, takže ešte mám minútu na hantenie. No, potom to bude Spirit. No. Je to Spirit. Hantil z basementu a nespadl krucifix. Je to Spirit, ale potom nechápem, jak na takú diaľku zfúkol sviečku. No, a má normál Spirit, taký je rýchly, jak minulý. To ide Spirit. Twins to nebudú. A nechápem, prečo potom zfúkol na takú diaľku tú sviečku. Neviem, no. Už do Antila asi, ne? Kde ste boli, aha. Už do Hantil, hej. Čo sa to nesmejete? Ja dám Spirita. To sa A ja. počúvať nebudete. Ja, vládam.